Ahojte kamaráti, v tomto úvodnom zábere, kde ste videli koruny stromov, tak ide o strom borovicu lesnú, takzvanú sosnu. Nachádzam sa v takom borovicovo-lieskom lese, niekde v pozadí svojej smreky. Je tu len pár, čiže je to v podstate taký borovicový les a tak ma napadlo, že by som mohol natočiť pre vás nejaké naučné video o využití borovice v prírode alebo celkovo o jej liečivých účinkoch. Takže začneme pekne po poriadku. Takže takto vyzerá kôra borovice lesnej. Kôra, keď ju strhnete, myslím, že by takýto kus mohol stačiť, tak dajte si to do vriacej vody, vznikne vám z toho odvar a ten odvar sa používa na zastavenie hnačky alebo nejakého zvracania. Čiže keď pijete vodu z neznámeho zdroja alebo ste zjedli niečo pokazené a hnačkujete, tak tento odvar vám pomôže tú hnačku alebo zvracanie zastaviť. Taktiež ak nájdete takéto popadané borovicové konáre a idete zakladať oheň, tak si ich tam dávajte a vlastne keď už budú tie konáre spálené, vlastne vyťahnete uhlíky, keď už nie sú žhavé, počkáte, kým sa vychladnú a z toho vzniká aktívne uhlie. To aktívne uhlie je taktiež veľmi dobré na zastavenie hnačky alebo v prípade nejakého zvracania. Ďalej, čo vám môžem ukázať, sa presuniem k ďalšiemu stromu borovice. Mám aj pomocníka, nášho psíka, ktoré sme si ho zobrali z útulku. Takže ďalej, čo môžete využiť z borovice, pardon, tak to nastavím, tak je živica. Živica sa používa na čistenie zubov, čiže viaže na seba sacharidy a takýmto spôsobom lieči jej bolesti zubov a celkovo chráni tie zuby pred nejakým kazom. Ďalej sa živica používa na nejaké čistenie alebo zaceľovanie rán, pretože má antiseptické protizapalové účinky, dezinfekčné, áno. Čiže keď ja som si zbieral túto borovicovú živicu, tak som sa trošku porezal a naniesol som si na ránu. Momentálne. Dobre. Môžem povedať, že som sa porezal a krv mi ani netekla, hneď som si naniesol živicu na tú ránu a to krvácanie, dá sa povedať, behom sekundy prestalo. Samozrejme, používa sa to na také menšie hrezné poranenia. Ďalej sa živica používa na náplasti, ono sa to nazýva, že živicové náplasti. Naniesete vlastne na hriatú živicu, počkáte, kým to vychladne a používa sa to na rany a vredy. Takže živica je veľmi skvelá na čistenie rán. Ďalej, čo môžem ešte ukázať, je masné drevo, takzvaný fatwood po anglicky. To masné drevo vyzerá asi takto. A masné drevo sa nachádza na suchých konároch borovice, ktoré vlastne spilíte. Vlastne tie konáre nesmú byť úplne zhnité, ale musia byť ako suché, proste už ako keby neživé. Spilíte, má to vynikajúcu takú krásnu živicovú vôňu a tento materiál, vlastne masné drevo, sa používa na zakladanie ohňa v akomkoľvek nepriaznivom počasí. Či už sneží alebo prší, je všetko mokré v lese, tak keď si urobíte dostatočnú zásobu hobliniek a pomocou kresadla alebo zápalok dokážete bez problémov rozložiť oheň. Je to fakt vynikajúci materiál. Ja osobne to používam, nosím to aj v ruksaku, takže keď viem, že idem do prírody na niekoľko dní a nechce sa mi hľadať nejaký materiál, či už brezová kôra alebo čo, tak už mám proste urobenú zásobu tohto masného dreva. Jednoducho si spravím hoblinky a zapálim oheň. Ďalej, čo z borovice môžete použiť, ja to presuniem trošku tu, tak je jej ihličie, ktoré sa taktiež používa na čistenie zubov. Borovicové ihličie je úžasná, proste skvelá vec. Obsahuje veľa vitamínu C a keďže má vitamín C, tak sa používa na celkové posilnenie organizmu a imunity. Borovicové ihličie, samozrejme sa bavíme, keď si urobíte z borovicového ihličia čaj, áno? Takže dáte, zohrejete vodu, necháte uhovať asi nejakých 10-15 minút,
trošku to môžete aj porezať, nech sa tie silice alebo tie šťavy z toho hliniča uvoľnia do toho nápoja a tým pijete. Vlastne takýmto spôsobom si posilňujete imunitu, borovicový čaj vám zlepšuje zrak, používa sa na chudokrvnosť, odvar z borovicového hliniča sa používa na nejaké počiatočné plesňové ochorenia, keď máte, keď vás svrbia chodidla, na chudokrvnosť, pre dámy, slečny, ženy, na umývanie vlasov, aby boli celkovo odolnejšie, pevnejšie proti úpinám. Celkovo proti starnutiu sa používa borovicový čaj. Má silné dezinfekčné účinky, čiže lieči rôzne ochorenia aj dýchacej sústavy. Proste, čo je fakt veľa toho, čo borovicový čaj lieči. Čiže najlepšie, keby ste si zozbierali mladé výhonky borovice, tie rastú na jar, keďže je teraz zima, aj keď to dosť nevinno, ale tu je trošku páne, trošičku snehu, skoro všetko sa to roztopilo, tak vás trápi nejaká chrípka alebo prechladnutie, tak si nazbierajte borovicové ihličie, uvarte si z neho čaj a píte ho, hej, tak jednu, dve šálky denne a takýmto spôsobom dostávate do tela množstvo vitamínu C a ten vám posiluje imunitu. Samozrejme všetko s mierou, takýto čaj môžete maximálne užívať 2-3 týždne a pri tomto borovicovom čaji by si mali dávať ľudia pozor, hlavne tí, čo majú problém s nejakými obličkami, pečenou alebo tehotné ženy, hej, takže fakt to takýto ľudia v minimálnom množstve alebo až skoro vôbec. Skôr by som takéto veci riešil potom s doktorom, lebo ja nie som zameraný na takúto oblasť, ja sa len venujem proste bylinkám a keď môžem, tak nejakým spôsobom sa snažím poradiť ľuďom, ako sa dokážete liečiť. Drvené ihličie sa ešte používa, vlastne keď si ho otrhnete, požujete, používa sa na zmierňuje zápaly, hojí rany a vredy v ústach, čiže keď máte v ústach nejaké poranenia, afty, ono sa to nazýva, čiže je to taká nečistota a vlastne to ihličie použujete a nanašate si to na tú ránku, tak takýmto spôsobom si tie afty dokážete vyliečiť a celkovo rýchlejšie sa hoja. Tak ja si myslím, že to by mohlo byť všetko asi, čo som mohol povedať o borovici lesnej. Dúfam, že ste sa niečo naučili a vidíme sa opäť pri nejakom videjku. Ahojte.